Dobrý deň, večer, priatelia, zdravím. Dneska hráme remaster na mapu Farmársky domček v hre Dvere. Takže bude tu naša obľúbená teta, ako to začalo, tak to pokračuje. A ak ste nevideli ten prvý originál, tak si to chodte pozrieť. Tu idem pred dom. Tu poď prvé. Ona odomkla. Kamo, ty si aj tupec. Ja vlastne tu sa nedá vojsť, tak ideme dozadu. Však kamo Však ste retardovaní. však amo černo, No aha. Aha, Čeky, no tak ja už viem. Už viem, čo začína. Tak vianočný stromček. Taký mám teraz dole. Ktorý som aj nezdobil, lebo som zdochynal, mal som 39 Tak kamo, reálne, to je taký istý dom, ja nechápem, čo to znamená. To je 8-krát väčšie. Čo si hnusný na mňa, akože Vianoce sú dobré? Ja sa poserem asi, dobre. Dámy a páni, muži a ženy, chlapci a dievčatá, vítam vás u tohto vianočného stromčeka. A toto je hra Devor, kde sú títo dvaja. Takže čauko. Kozy sme vypustili, už môžeme ísť ďalej. Fakt to je kúsok tak väčšie? Kamo, to je to isté. Reálne to je to isté. To sa zdá asi. Len to je oné Christmas update. Počkaj, mňa zaujíma, či tá hovoríš si, typkyňa že bude vyzerať kúsok inak, ale lepšie vyzerá to mapa o dosť. Bude mať čiapku. Ne, vyzerá takisto. Ty kokos, však tu všetko vianočné papučky. Však ale my speedrunujeme. Shared bedroom. Točíme to inak 24.12. o jednej po obede skoro. Čo, ja to zapnem, už mám kozu. na jednu. Wow, tak to je bomba. No však uvidíš. A darček, čo? Blika. O, TV Ja room. publika. Čožmária, ceta. Prečo si tak negatívny, ty gej? Kto ti našťal do kavy ráno? Však vonku máš koľko sena? No a kde to je to? Kámo, ja som sa posral práve. Máš koza. A máme kanistre ešte ďalšie. Nemáme, lebo ja nemám. Ne, musíme nájsť. Tu je Tu je jeden. vzadu máš. Aha, no je toto. No, však áno. Bomba. Crazy update. Mám už nechcem nič, ale ja mám dve klávesnice. Ty si skakal. Na neho proste nemám. Teta, nekrič. Šimi, ona ide za mnou. No, tady. Ukáži ju, jak vypadá. Ježišmária. Ahoj. Mua. Poza mnou. Dudlík, porozprávame nám, jak sa máš. Ako filuješ Vianoce? Kozohlav. A ešte tu jedna, tak jak bežný deň. Ona bola o jeden schod vyššie. Prečo ma hejtite? Nechajte ma byť šťastný, vy svine skúne. Však ale nič sa tu nezmenilo reálne. Zmenilo. No, kam strom tu je. Vyzerá to lepšie. Tak je tu stromček, hej. Mám kozičku, ideme ju plesknúť do hrnca. A ja som stuck. Skade som tu vošiel? Dobre ste, bro. No môžem paliť. No, pál. Nie. Áno. Pál. Nie, ja som 40 km od vás. Ja som našiel 7 darček. Mne sa zabugovalo Ečko. Sorry, mne sa zabugovalo Ečko, ja to neviem preč. Mne sa zabugovalo Ečko. Ty si... Čigal. Mne sa zabuguje test, keď ťa uvidím v autobuse. Dobre, ja to upaľujem a nikto ma nezajíma. Dobre. Tak keď príde, tak mi nestanuj. Hej, dobre. Ja ju počujem veľa. Aha, to máš plešinka. Big tu. To čo je? Tomáš Kolenová hlava. Hej. No tak, jasne, že tu je. Poďme proste, poďme. Ty seka! Ty debil. Čo stresuješ? Počkej, však ja môžem toto otvoriť. Bomba, pecka. Čau. Ja nechcem, aby som bol resnutý. No tak zohni. Prečo ty si emak? Idem pre kozu. Áno. Áno, drž pič. A teraz som mikrofón mám blízko. Jaj. Budem si kúpovať nové sluchatka. On si mikrofón nalepil na toto. Dobre, mám na kozičku. lico. Čauko moja. Poď, nechcem nič, ale mi sa zabugovalo Ečko. Oh, rúža. Prestala fungovať klávesnica a to nechalo ono. Opa, aj mne. O môj bože. To je ale náhoda. To je v riti. Počkaj, on Nie, je pri mne. ale však počúvaj. Mám tu pri sebe medkit.
Tak nové blesky. Čauko. Dick. Riders on the storm. Maria, Riders on the storm. No, toto je najčistší záchod, čo som videl v Košiciach. ty Najčistší záchod, čo som videl v Košiciach. Ona smrdzi viac jak záchody v Margecanoch. Záchody v Margecanoch, to je gačo. Ona má čapla 3-krát, treba... Počúvaj, ten dom nie je tak veľký, aby si nevedel z neho utiec za 50 rokov. Ja mám Aha, taký vidím. super benzín, ale Mám ju. Tú svinu A to špinavú. bola moja. že to vyzeralo jak modrý a vľavo hore to som myslel, že To máš. vyzerá trochu inak. Sa bagol prst, sorry. Vy čo robíte? Prečo upadavíte kozy? Dobre, keďže typkina asi sa nás bojí, alebo neviem, tak ideme do domu. 8 darčekov. Ale oni to upravili, ona Koza, je koza, slabá. koza, dole, tak kde? Tuto. Dobre, kde mám, kde mám meno. Aha, no tak potom. Aha, Však ale healuj Alebo ho, nie, more. lebo vlastne, kamo, ty máš metky drbeti. čo? Som mŕtvy. Ona je Ja za mnou, som ona je za počul mnou. práve, Ona je za mnou, ja ju počujem, Tak aj tomu ľúbim, ver, že áno. hej. Tak to je pič. Tu na, metky. Bolo dosť dobre. Dobre, mám seno. No tak počúvaj, Matúš, ide so mnou, lebo ja mám VHčko, som si kúpil. Ale... Dobre. Kozu. Ty si debil. Tak čau. Sa poď Čauko. Ideme pre kozu, poď. Neviem, či není tak, kde hore. Nie! Nie. Ide Jarmila. Kde je to Dobre, tá Choďte svinia? hľadať kozu rýchlo. Kde je koza? Špinavá. Ja neviem. Máme jeden kitten. Hore. Ona ma vyniesla Daj vonku. kde hore bude. Dávaj. No, tak to bolo akože dosť rýchle. Vonku, ona je vonku pri upalovni. Poď. Tak tam by som teraz Tomáš nešiel. A máte kozu? Ja máme typku. Stoj! Som mŕtvy. Nie. Matúš, poď tu rýchlo. Ja Máme som pri typ. kozách. Poď sa. Ale ja nič nevidím, kamo, absolútne nič nevidím. Potrebujem res. No tak poďme. A čupa. Stojí! Bacha, však tu je typky. Asi není koza, ja neviem. Tak ty si debil. A rovno sa môže čapnúť. Ty si dobrý psychopat. To si spraví. Ty si... Tomáš, máš pri sebe metky? Security. Nemám. Tu ma nenájde, ja si idem schovať na záchod, tu sa idem zosrať, ona vo vani. Máte kozu? Ne, Ja ale mám seno. Máme seno a ďalšie Ten seno. kozu žere. Počkaj, čo? Ona zase ide. Koza žere seno, tak. Koza seno žer. Poďme, pekla. Poď sa. Ona je hore na povale. Poď, Dávaj, ja poď, som našiel beháme. kozu randomne. Ja som úplne randomne našiel kozu. Dávaj. Ide dole, už je dole. Ne! Koho čapla? Áno, máme vín. Máme vín. Je to Konec tam. zrejde inak, alebo takisto. To tak dlho už trvá, ne? No, akože, No, už počujem mali hudbu. vyhrať pred 10 minútami. Oh, yes. Ó, Ding dong, ide up. To je sračka. A nedostal. Aspoň jeden červený aspoň. Happy New Year! Hej. Kamo, Matúš, počkaj, vidíš tú ruku? Tak ten palec, ten prst mala trošku o centimetr doprava. Wow. Je to slabé, tak sa vieme jasne.